Volám sa Michal Hašečka, som sociológ. Okrem iných tém ja sa zaoberám dlhodobou migráciou. Mnohí by boli možno veľmi prekvapení, že práve v Strednej Európe sme namiešaní z hľadiska DNA úplne najkomplexnejšie. Žiadna časť Európy, inými slovami, nezažila tak masívne migrácie zo všetkých strán ako práve územie, ktoré obývame my. Moje meno je miene, Tomáš Rozenský, pôsobím ako výskumný pracovník na Európskom inštitúte pre vesmírnu politiku vo Viedni. V súčasnosti uh, vo, svojom, vo svojom, zamestnaní sa venujeme napríklad v uh, skúmaniu tzv. Space Traffic Management, uh, čo je, čo je téma, ktorá hovorí hlavne o tom, že využívanie kozmického priestoru hlavne v blízkosti Zeme je, je čoraz intenzívnejšie, čoraz aktívnejšie, nachádza sa tam čoraz viac družíc, a teda nielen družíc, aj pre z kozmického smetia. A, a tým pádom rozmýšľame nad tým, akým spôsobom by bolo vhodné nastaviť pravidlá pre správanie štátov, a teda nielen štátov, možno že aj firiem, a v tom, aby, aby aby možno taká tá udržateľnosť využívania kozmického priestoru, hlavne na tzv. nízkych obežných tráhach Zeme, bola, bola čo najudržateľnejšia. A myslím, že práve toto je oblasť, kde ten politologický výskum prípade nejaký právnický pohľad má čo ponúknuť možno voči tomu klasickému pohľadu inžinierskému alebo, alebo vedeckému, ktorý si možno tak tradične spájame s týmito témami. Volám sa Iveta Kovalčíková. A pracujem na Pedagogickej fakulte Prešovskej univerzity, som riaditeľkou výskumného centra kognitívnej edukácie. Vlastne pripravujeme novú generáciu učiteľov, ktorí sú si vedomi toho, že za, za, za výkonom škole sa skrýva proces myslenia. A nemôžno očakávať, že keď učiteľ stojí pred triedou, kde je 20 žiakov a v jednom momente hovorí to isté, že všetci žiaci vnímajú zapamätajú a vlastne analyzujú to isté. Volám sa Daniela Ostatníková a pracujem na Fyziologickom ústave Lekárskej fakulty Univerzity Komenského. Autizmus nie je ochorenie len jedného dieťaťa. Autizmus je v podstate záležitosť celej rodiny a myslím si, že aj našej, aj našej spoločnosti. Keď sme začali robiť výskum autizmu pred 15 rokmi, tak to povedomie bolo veľmi slabé. Nevedeli ani lekári, ani pedagógovia, ani psychológovia veľa o, tom, o tejto poruche, pretože táto porucha neburcovala, nevolala. Autistické deti nepotrebujú akutnú starostlivosť. Nie je to ako so zlomenou rukou alebo so zlomenou nohou. Preto boli často ignorovaní a prehliadaní. Lubomír Okruhlica, moja oblasť, ktorej sa venujem, je zdravotníctvo. Som psychiatr, venujem sa problematike závislosti látkových, nelátkových a problémov s užívaním návykových psychoaktívnych látok. Je taký ten moralistický alebo judgmental prístup, ten ako sa úplne zbedil, pozeráme na závislosť ako na chorobu. A to veľmi zlepšilo aj komunikáciu potom s pacientom, aj s tými blízkymi. Nevždy to je samozrejme jednoduché. No a to by som povedal, sú také tie tie veľké zmeny a tá veľká zmena je aj v tom, že liečba vo väčšine prípadov v našom centre a snažíme sa to, keďže v tej pozícii hlavného odborníka mám istý dopad aj na tú národnú, celonárodnú úroveň presadzovať, nemusí nevyhnutne začínať ani celá nemusí prebehnúť tak, že musí tam byť pobyt v nemocnici, na psychiatrii, v nejakom zariadení. Ale je možné a väčšina napríklad u nás v Bratislavskom centre prechádza celú liečbu ambulantnou formou. Aleksandra Bitušíková. Som etnologička, sociálna antropologička na Univerzite Matia Bela v Bystrici. Veda je od podstaty medzinárodná. A môže byť dobrá alebo zlá veda, etická alebo neetická. A práve vysoké štandardy, etické štandardy, princípy práce u zahraničných kolegov, ale aj študentov ma veľmi oslovili a začala som teda trošku aj porovnávať, ako je to u nás to, ako sa mnohí naši študenti, ale aj žiaľ niektorí pedagógovia stavajú k etickým otázkam, či vo vzdelávaní alebo vo vedia a výskume, považujem za vážny etický problém nielen jednotlivcov, ale aj zlyhanie inštitúcia celého vzdelávacieho systému. Volám sa Ivan Gerard, som historik umenia. V našej existencii v tomto svete je vždy prítomný aj ten, ten temný aspekt, ten negatívny aspekt, ten tieň, na ktorý je veľmi zaujímavé sa pozrieť. A vlastne tie obrazové médiá pracovali na tom, aby ľuďom poskytli priateľnú verziu príbehu. Oni žili v krajine, kde proste mnohí z tých rytierov boli trebárs aj násilní a dovolovali si všeličo. Ale vlastne ten rytier, ktorý sa podobal na svätého Ladislava alebo ktorý sa podobal na svätého Michala, bol okamžite v očiach ľudí o trochu akceptovateľnejší. Volám sa Alena Vachnová, som uh, rozvojovou manažérkou z nadácie Dedo. Mne sa stalo to, čo ja volám, že videla som najprv odpoveď, aby som si správne vedela položiť otázku. A tá otázka znie, je možné ukončovať bezdomovectvo? Um, už predtým som poznala prístup Housing First, ktorý je známy. Teoreticky som s ním bola oboznámená, tam som mala možnosť vidieť, ako funguje. Videla som, že funguje v prípade rodín, videla som, že funguje aj v prípade jednotlivcov s veľmi ťažkými situáciami, napríklad ľudí, ktorí ženy, ktoré prežili 20 rokov na, na ulici, ženy, ktoré majú ťažké duševné choroby, možno aj tým spôsobené, ženy, ktoré majú rôzne typy závislosti a sú veľmi traumatizované. Aj v prípade takýchto ľudí, ktorí zažili tieto ťažké veci. Housing first funguje. A 80 až 96 ľudí si dokáže takéto bývanie, nájomné plnohodnotné bývanie udržať a dokáže v ňom veľmi dobre prosperovať. Moje meno je Michaila Čopiková a dnes vám porozprávam svoj príbeh, keďže čo si myslím, alebo čo ja robím, sú je tvorba príbehov. To nadšenie z toho, že sa to dá a že to ide, ktoré vlastne v celom tom meste San Francisco naozaj cíti, cíti človek na každom kroku, pretože stretáva ľudí, ktorí pracujú vo všetkých veľkých o, o, firmách, ktoré sídlia v Silicon Valley a keď proste vyjdú von, tak tí ľudia naozaj môžu svojim spôsobom zmeniť svet a ovplyvniť tým strašne veľa ľudí žijúcich na planete. Takže tento náboj toho, že to, čo chcete robiť a keď to má zmysel, dá sa, vo mne naozaj tento pobyt v Amerike úplne spustil. Čiže keď ma, keď ma počas toho štúdia prišla navštíviť moja kamarátka ešte zo školy, s ktorou sme spolupracovali, Veronika Obertová, nedalo sa zabraniť tomu, aby, aby sme sa nedohodli na tom, že hneď po mojom návrate vznikne značka, ktorá bude naozaj značkou našej vášne a tvorby a že začneme napriek všetkému, napriek tomu, že nemáme nejaký, nejakú základňu alebo financie robiť to, čo by sme chceli.